10! To na 10! No i tak ryby! Janu! Co som prehral? Odovzdám 10-ku! Čo? Vyžrebuj, ne? Noži! Daj si dole rukavicu, veľa keď bijú! Nepozeraj do toho! 34! Okay. To som videl na vrchu 34, no? Ale to som zamiešal už. Nemiešaj. Ťahaj z hora. No, tesne vedľa. 32. To je moje sú koreniny, či čo to je? Tak som vyhral, no. To čo to tu? Manipulované. Keď sa neľubí, daj do tom boli naspäť. Komu je zima o nohy? Právim mu dobre. A možno aj to tmavé. A jaký nožík. Kašu to nie. No to lepšie vyzerá. Nie, čo to je. O nejak, dobre, môže byť. Ja ťahám ďalšieho tým pádom. Cena ďalšia, ďakujeme. Karpatské Bradley. Ísť ma nohy. 26! Čo máš? Rastio. Vyberaj nejakú cenu, prosím ťa. Abo mi podaj knižku. To je jedno. Knižku mám. Robíš to. Ale že... No, dobre. No a losuj, prosím ťa. Ťahaj. Potrebujem, aby mi takto podával, lebo nestihame. Je tam jeden? Je tam jeden. Nech už je vybratá cena pred tým, že chcete. 11! Proti podpis odovzdať. Vyžrebovať cena. Hej! Uspievam sa a losujem ďalší. Pusu! Pusu! Nevidím ani ja, ale vidím za chvíľu. 4! Jano, dokresli tu vám jednu jednu. No ty nepiješ, nebo všetko nedáme. No to sa... A tu, že nie, upekaj ho, ty, tu voné, toto musíš. Jano, veď ty si vyhral. No, vidíš. Jano, pusu. Číslo 12. Knihu môžeš čítať. Máš na motorku proti slnku, aby sa štít neprehrial. Vácať päť! Idem, poď! Víťaz! Idem! Originál! Dobre, daj mu byť! Čo má dobre? Originál! Neutekaj! Dobre! Rukavice! Dobre, jedného, hej! Zase lepia. Joker Váňa. 38! 38! Ty máš aké číslo? Koľko? 38! To si ty? Hej. Vybere, tak si vybere lepšie niečo. Čo si vybere, hej. Daj číslo jemu. Čo ti zostane? Dobre si jeme. Nie, že sa seba vytiahneš. Už to raz bolo. 5. Číslo 5. Číslo 5 žije. 5. Kaj to? Ja som. Sa aj zdalo, že tam budeš zadať. Že? Nie, tak nebudem vybojovať. Tuto hýbaj. Tomášovi. A vyžreboval si? Už ho rozdal. Ešte nie. Ešte nie. Počkaj, a tak čo skôr? Daj najprv. Najskôr robota, až potom odmena. Áno, tak nie. No. Vieš? Nevieš? Číslo 20. 20. 1. 20 rovných. Nebude zima už vôbec. Má tu niekto 20-ku. Ja som mal. No. Ty máš 20, kokot máš 20. Tu mám. Nemám. Ale kokot, teraz máš 20, utekaj. 20 rokov. Ja ti dojem tu slajdu. Kto je ďalší? Ide 20-ka. Tu má 20. A čo mám mať? Máš 20? Mám 20. Na 20, no. Vyzerá staršie ináč. Nie, šahaj na one odmeny tuto najskôr. Najprv tu? Najskôr robota. 34, bereme. Knihu. Knihu? Ďakujem za knihu Bubovi. 23! 223? Áno, 223, presne. A prečo 53? Ja som 23. Však on tu už raz bol.
Áno. Ja som ho videl, však ho mám tu natočeného. On tu bol. To určite. To ja viem, teda ja som ho videl. Čau, ďakujeme. Máme ďalšie číslo? Môžeš mačkať rukavice. 15, číslo 15. Hľadáme 15 šikovnú. 15 rovných. 15. Jednu šikovnú 15. Jednu šikovnú 15 potrebujeme. No nemá tu nikto 15, to by bolo divné. Haló, kto má 15? Nikto, ďalej. To sa nekričte, aspoň kričte, že ste tu. Ja sa obetujem. Keď zakričím, tu som. Už divná 15. Ja si dole rukami tu vylosujem jeden výstok. Jeho to je. Ďalej. Ďalej. Keby si chodí nás. Neboj sa, o to by sme ďalej. Dobre. 37. Vedľa. Opakujem druhýkrát. 37. Ďakujem. Zase len. Tak mal som flešku v úbe. To je nie dobre. No už začína to byť lepšie. 19 potrebujeme. No, to sa ja vymenil. Mama, nepočúvaj. 19 dáku. Ty kokot, jednotku jo. Kričíš. 19. Kričí man. Však videl, že úplne ústa som mal. Ale to jeden ma pál, len kúpa pri druhej niečo. To je strašné s vami. 21. 21. Ani 2, ani 1. Máš kričať. Ja chcem starnú. No ja neviem, čo to bude. Cenu. Áno. Môžem ti ga, nebo neho príjme. Ale vyzráš na 6. Šahni. Šahni. Počítaj proste, kde už za jeden bude. 24. 24! Tu! Takto to má. Takto to má. A potom to pôjde. Tomáš ťa odmení, ale až potom, čo mi tunáka, ty šáhneš do prielbičky. Na 24 vyzerá dobre. Však vyzeráš dobre. Na 24. Mama, dosť, 17. Na 24. Koľko máme ešte? Gratulujeme. A fliašek je tu ešte plná prdela. 17! 17. Miloš! Zákusky? Čo to je? 17! No tak postupujem! Ja pozriem sa na 17! 17! Nemám! 17! Lanina, dobre! Tak toto je jaká paráda! Kinder čokoláda! Jaká paráda! Pol sviny spracovanej. Šahni. 18. Ludvigo. Nekúkaj sa tam. Nie, nie, nie. Sa zubodia kvôli tomu. Trojku vyťahni, fajťáka. Tri. Trojku. A prázdna krabica. Dá sa sem. Máme cenu. Srdečne ti gratulujem. Neviem, chod si sadnúť a nožík si chystaj. Extra jem. Daj číselko sem daj a tuto šáhem. Ja dám. Však ja si bol za Ludvíka, ty budeš na mňa. Máme trojku. Poradný kúpiť. Vyľadný šofér. Aká je cena? 18. Nespýtuj sa, bude prekvapen, poď môj. Vymeníme, vymeníme. Druhýkrát sa losovať nebudeš, vieš, tak nejako. Môže byť? Počka, počka, taká cena. Za cesty. Ale môže byť? Nie, veď ešte. Kde ideš? Boha jeho, robota, ne? Najprv. Čo mám vyťahnuť? Jedna, dobre. Človečine. Čak dojdu kokotiny, budú flášky, vydarš, ne? 34! 34! 34. Tu je. Ty máš akú detskú pozrieť. 59. 27. 27! Ďakujem. Ďakujem. Plná prdela. Výboj.
Trojka. Mamy potopu w ruksaku. Wyborna cena. Na cech pensyn gratis. Bindre. Ďakujem. To je ono, Robo. Cena, bindre. Húži to, kak. Hodím na motorku. Mňa bude hlava boleť. Nebude, z vodky nebude. Vodky nebude, vodka je dobrá. Lepšia glihovina. Fľaška kola. Jaj? Ja som mal liek teraz, nemusím. Pipni. Ďalej, Robo. Ja musím len posunúť, ja šofér. Ja to posuniem tam. 28! Daj, potom Tom bol majstrový. Juri! Koluje, koluje, že máš posunúť ďalej. A posun tam, jednotke, dole. Dobre, si spravil šahni. Bez rukavy. Bez cenu. Bez rukavy, to by to spravil. Čo tam má? Musíš takto spraviť, že? Aha, je. Najprv. Práca, potom... 13, chlapci. To je tá povestná 13-ka! Kolik? Štúko, štúkoláde, čo to máš? Najväčšiu cenu. 13. Vlašiu whisky, 13-ke. 13-ka. To sa mi je počkým. Ja som sa usmieval na tie bíle. Teda je tu. Neviem, čo to je. To nevadí. To máš tričko. Udlušil sa. 9! Môžeš sa aj napiť. 9! Som sa stále, že sa dupnúť. Dobre. Máme cenu pre 9? Keď vyhrali nožík, ďalší slaní. Môžem valiť. Neviem, čo to je, niečo to je. 301! To som ja! Olo, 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 olo! Zase? Tak to je, máme čo aj pitko, vrátim na svoj láska! Vieš čo, máme pičo! Jak starneš, rýchlo. Vido sem. Gaba sa nezýva, hodbe. Ja som to aj nebol vidno. 22! Šedaj, daj do ceny sponzorské potom. Šahni najskôr, nieč nekúkaj na palenku. Nemám plný palenka. Nevadí. Číslo 2! Čo, 2, 1, pokor! Ešte sa nevadí. Čo? Mám blízko, tu mi blikni. Dvojka je, cena roka, naozaj? Tak dávaj po jasné. Nepro to dosť nebo. Kde som ho dal? 52. Dvojka je? Hej. Zrebuj. Ešte zrebuj. Ako aby každý vyhral? Daj si. Veď už to ako vlastne. To rozdám ešte raz. Už nemáš, mám posledných 5 cien. 8! 8! Číslo 8! Čo to je? Posledné 30. Ešte prilba ešte. 2016. Zvláštna medicína. 14! 14! Treba len tak potichu, áno. Zase ty? A už dostane pusy teraz. Antioxidant. Budeš žaliť, a dalej. Nie od teba koľko. A vyhrávaš pusu od cigána. Pusu! Daj to tak ďalej. A chlapa nedal iba. To ti ho ponúkala, že je mu. Je tam posledný lístok. Šaháš. Posledný, tak frílu daj. 16. 16. Dostane. Na 16. Dostane prílbu.
Čo máme? Daj 16. Ešte krabiš ako bar môže byť? Posledný. Cigán, neuveríš? Cigán. Jano. Ale kokot. Ale kokot. Ale kokot. Cel prvý a vyhral posledný. Vyba to pičiť, nemáš na čo lepšie. Nemá, lebo si... Čo ma vidú aspoň? Však to je moje víťazné šampáňo. Bohaja, to je jeho víťazné, tak pozor. Tak počkaj, ha. Poď sem, vymeníme, zoberiem si ho naspäť. Bohaja, ja palenku môžem. A šampáňu sa mi vrátilo. Vrátilo sa mi šampáňu. Veďže 16, to je čerstvé. Čo to je? Takže ja som. Už si sadni. Ty si sadni. Nemáš dva dísky. Práve, nemáš. Ty môže sadni. Sadni si. Čo je tu, kam ufláže? Teraz budeme žrebovať, teraz rozdáme si všetci dísky. A budeme o bonusovú cenu a to je vlastne... Táto prilba. Losovací osudí. Takže kto chce sa zapojiť, osudí. Tak si poďte pre tieto. Tak, to už nie. Na zdravie. Nefoď. Na zdravie. Ja nemôžem. Zajde. To som vyhral v tom bole. Ale návyk tam aspoň trochu. Poľaká slivovica, neviem kto to doniesol. Návyk na chuť. Dobre. Ja už nemáte. No. Chytám lístok. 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 Máš. To ešte sú jedný. Ďalší lístok. Posúvam jeden ďalej. Dobre. Jano. A keď vyhrá 51. Ešte jedna nejaká prilba, či to tuším. To nemá listok! Ja idem vyčovať. Rozdeľuj. To nemá listok! Rozdeľ to. Ale viac mi daj ešte. Nie, tak po jednom iba každý, nie? Sme tam 4. Ešte, kto nemá? Kto nemá? Hektorovi daj. Tu máš. Ty máš 60, ja mám 60. Oni vlastne sa tu len zastavili a oni prechádzajú. Čo tam aj neviem, 48. Môj ročník. Nie. Prilbu. Majú iba prilbu. Zdával som túto ľuďom a jedno. To máš? Ja mám dobré číslo, 69. Ináč dobre to dáva, to je domáca dáka. Celkom aj, hej. Ako v prvom momente si myslíš, že netreba zapojiť. Ona bere, nedaj. A po dvoch minútach by si dal. Kto ešte nemá listok? Ja nemám, Toto je ono, toto je ono. Miro nemá. Losovací osudí. Jaká haremná. No, áno, áno. Má ešte niekto, nemá teda lístok? Ja nemám. Ja nemám v druhej ruke. No? A ja mám. Nemám. Svidieť. No. Máte všetci. Všetci máte listky. Nahaj. Tak násyp. A cigáne. Ty miešaj, hej. Ja to skúsim. Neviem, jak to volá. Jasne, aspoň nebude možno nikomu nadávať. Tak, presne. Dobre, ja myslím, že nebude možno dávať. No poď! Poď ťahať! Ja nechci ťahať, ja chci vyťahať. No však si ujdeš vyťahnuť. Poď vyťahnuť seba. A môžeš tam ako tak prohrabnúť? Poď! Tak mi to rovno, ne? Tak počkaj.
ale vidíš. Môžeš. Idem za ňou. Nie, ako kľúčim. Môj za ním. Nepozerať. Zrebujeme hlavnú cenu. Tak by bola prdla, keby si videla. Ja ich chci, prosím. Počuj, ty si dostal dekočku. Ty si so mnou, ja. Dva to boli. 900, takže on išiel... 60! Čo? Bratku, ide! Dobrú som ti dal. Ty kokos! Na pionieru je dobré. Pravda! No to na pionieri ti budeš mať dobré. Prvú uvažaj s listkami. To uvažaj s listkami, hej. Na hlavu. Tie listky, to je na vlasy, budú rásť. Počkaj, ale to... Hej! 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 A ako by som potlesk dal, ako nejaký môj. A ja idem zobrať ešte cenu útek. A teraz, vieš, ja mám ten problém. Veľkosť ich dal. Bude veľká. Ja cena úteky pre všetkých. Dobrá akurát. Dobrá, dobrá tie. No a jedno kolečko na pionieri teraz. No, baterkové. Môžem ja? Baterkové. A to by ti bola veľká. Ty ale...